Nemáte voľné finančné prostriedky na základné imanie? Spoločnosť Wow Partners SRO má pre vás rýchle a dostupné riešenie. Podpisovať zmluvy a vystavovať faktúry môžete už dnes. Stačí, ak si u nás zakúpite ready-made spoločnosť. Garantujeme vám čistú minulosť bez záväzkov. Wow Partners. Skúsení právnici s praxou v oblasti obchodného práva. Výhodné a pravidelne aktualizované ceny. Proklientský a vysokoprofesionálny prístup. Všetko vybavíme rýchlo, profesionálne a pohodlne. Neváhajte a kontaktujte nás. Zavolajte nám na číslo 0917 159 791 alebo nás navštívte osobne v Prešove, v Košiciach či v Sabinove. Využite aj naše ďalšie služby. Založenie, zmeny či zrušenie SRO, virtuálne sídlo, krátkodobý prenájom priestorov vrátane cateringu a úradné preklady. Spoločnosť Wow Partners SRO šetrí váš čas a vaše financie.